Začínajú správy po slovensky pripravené na deň 19. júl. Vítajte. Prezident Alexander Vučić dnes prostredníctvom videolinku hovoril s podpredsedom Európskej komisie pre medziinštitucionálne vzťahy s Marošom Šefčovičom o spolupráci Srbska a Európskej únie. Vučić spresnil, že išlo o veľmi konštruktívny rozhovor o spolupráci v oblasti energetiky, baníctva a spoločných projektoch. Uviedol tiež, že osobitnú pozornosť venovali čoraz aktuálnejšej téme koordinácie energetickej politiky, energetickej transformácie a téme nových technológií, ktoré prinášajú veľké možnosti pre investície a všeobecný rast. Hovorili aj o zmenách v mnohých tradičných sektoroch hospodárstva. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimović sa dnes stretol s predstaviteľmi iniciatívy pre zachovanie srbského poľnohospodárstva a po stretnutí vyhlásil, že vláda na ďalšom zasadnutí vyniesie rozhodnutie týkajúce sa voľného vývozu obilia, čo bola aj hlavná požiadavka výrobcov, aby sa vývoz povolil. Minister ďalej oznámil, že čoskoro bude verejnosť informovať aj o technických záležitostiach týkajúcich sa poľnohospodárskych pôžičiek a tiež odkladu splátok prenájmu štátnej pôdy v oblastiach, kde je extrémne sucho. Kvôli zhoršeniu epidemickej situácie v súvislosti s covidom väčšina covid ambulancií v Srieme zmenila pracovný čas a v mnohých ambulanciách sa pracuje opäť v dvoch smenách. Zvýšený počet pacientov, ktorí prídu na prehliadku, sa zaznamenáva po celom Srieme. Služby v staropazovskej covid ambulancii sú zatiaľ organizované len v jednej smene ráno od 7 hodiny a v prípade potreby sa čas predĺži, o čom budeme informovať. Podľa najnovších údajov z Domu zdravia Stará Pazovská zvyšuje sa počet testovaných a bohužiaľ aj počet pozitívnych. Napríklad včera testovanie podstúpilo 85 staropazovčanov, z nich 24 mali pozitívne výsledky. Dnes 73 testovaní a 22 mali pozitívne výsledky. S touto témou úzko súvisí aj téma očkovania. Lekári apelujú na občanov, aby sa dali zaočkovať a aktuálne je dostupná aj štvrtá dávka vakcíny. Tá sa môže prijať po 5 mesiacoch od posledného očkovania. Zápis na stredné školy trvá ešte zajtra a je to možno už len elektronickou formou cez portál Moja stredná škola. Po prvom zápisnom kole je zapísaných na želanú strednú školu 86% žiakov. Tajomník ministra školstva Milan Pešič zopakoval, že všetci tí, ktorí z nejakých dôvodov nemohli robiť záverečné skúšky v riadnom termíne alebo neúspeli v niektorej časti, môžu záverečné testy absolvovať od 17. do 19. augusta. Nedostatok vlahy a veľké sucho to sú aktuálne problémy, ktoré trápia poľnohospodárov v celej krajine a s tým súvisia oprávnené obavy, že úroda bude menšia. Poľnohospodári síce urobili všetky agrotechnické opatrenia, no vedia, že počasie ovplyvniť nemôžu. Čo však môžu urobiť, môžu sa zodpovedne a ohľaduplne správať k cudziemu majetku, aby nedošlo k jeho zničeniu alebo poškodeniu, s čím sa nedávno stretol staropazovčan Michal Vician. Niekto cudziemu zapríčinil veľkú škodu, cez stred jeho pozemku si niekto urobil poľnú cestu a viackrát prechádzal na poľnohospodárskych strojoch, čím mu zničili 7 radov soje z celkových 15. Soja v tom čase mala výšku do 0,5 metra a bola vo veľmi dobrom stave. Škoda sa odhaduje na 400 až 500 eur. Ak sa poľnohospodári stretnú s tým, že im niekto poškodil majetok, môžu celý prípad nahlásiť poľnej strážnej službe a môže na známeho páchateľa podať trestné oznámenie za dokázanie viny hrozí páchateľovi peňažný trest alebo väzenie v trvaní do 2 rokov. Pravidelne začiatkom augusta vo Vojvodine v Bačskom Petrovci sa konajú veľké oslavy Slovenskej národnej slávnosti a ide o viacdňové podujatie s veľmi bohatým programom pre všetkých Slovákov. Tohtoročný program sa uskutoční od 12. do 14. augusta. Pripomínať si budeme 90 rokov od založenia Matice Slovenskej v Srbsku a z najzaujímavejších podujatí spomenieme napríklad vernisáže viacerých výstav, ľudovú veselicu, stretnutie študujúcej mládeže, stretnutie novinárov, stretnutie učiteľov, dokumentárny film, športové podujatia, jarmok umenia, gastrosúťaže, divadlo pre deti, gala koncert folklórnych súborov a mnoho ďalších akcií. Presný program je už zverejnený na internete, napríklad na stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov.
Veľmi príjemný pocit sadnúť si na svoju terasu alebo na dvor a kochať sa pohľadom na voňavé kvety, ktoré ste posadili a staráte sa o ne. Lenže nie všetky kvety dobre znášajú vysoké teploty a preto je potrebné v týchto horúcich dňoch venovať im obozretnejšiu pozornosť. Kvety potrebujú vodu, ale pozor, polievať sa môžu aj večer, ale nie studenou vodou, pretože zem i zeleň sú po celodenej horúčave vysušené a studená voda by im mohla len uškodiť. Preto počas horúcich dní je najvhodnejšie polievať ich ráno, kým ešte slnko nie je v plnej sile. Vlahu tak budú mať zabezpečenú hneď od začiatku dňa, radí Dušanka Crnobrňová zo Starej Pazovy, ktorá sa profesionálne venuje pestovaniu kvetov. Upozorňuje aj na množstvo vody, to závisí od veľkosti kvetu a od zloženia zeminy. Potrebné je, aby sa voda dostala ku koreňu, teda nestačí poliať zeminu len povrchovo. Nadbytočnú vodu, ktorá vytiekla do misky pod kvetináčom, je potrebné vyliať, lebo cez deň sa voda môže zohriať na vysokú teplotu a to môže uškodiť koreňom. Dôležité je rastliny aj prihnojovať a odstraňovať suché odumreté časti. A ak cestujete na dovolenku, je veľkým prínosom, ak máte dobrých susedov, ktorí sa v čase vašej neprítomnosti postarajú o to, aby kvety prežili. V stredu rovnako ako dnes, jasno, sucho, slnečno a dosť teplo. Hodnoty na teplomery od 17 po maximálnych 34 stupňov a slabý vietor pocítime zo severovýchodu. Aj v následujúcich dňoch bude podobne. A ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine dnes sviatok mena oslavuje Dušana, zajtra Eliáš. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.